úterý. Čau, ja som Niky. Ona je Jasmina, ja som Kamila. No a dneska ideme kúpiť proste mojito. No nie, počkaj, mojito, dá sa to nazvať mojito? Mojito. Uvidíme, aké tam bude mať, tak sa ťa opadá. Takže aké sú dvere. Ale čo sme... No my sme Dragon povedali, že... fruit alebo jahoda? Áno. Ktoré? Asi jahoda. Asi hej, tak jahodu si dáme. Takže musíme počkať na obsluhu. Takže sa nudíme, takže ideme hrať kameň, papier, nožnice. Ona ide s nami hrať kameň, papier, nožnice. Takže poď. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. No ty vole. Ešte raz. 3, 4, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Vyhrali ste, či nie? Ešte jedenkrát. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. No, teraz nie. Poď. Raz, dva. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. A vyhrala som. Takže kupujem limču. Som teda výborný, som vyhrala. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva. Počkajte, ma tam není vidno. To nemusím. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Áno, dáme, že toto. A keď dáme papier, tak dáme tak, keď dáme kameň, tak dáme tak. A keď nožnice, tak sa odstrihneme. Áno, tak srdíčko. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Keď my počkáme na obsluhu a keď sa bude obsluha, tak sa ozveme. Papa. Jirguša, proste Meliska. Išla, nehovor kam, išla preč, Odcestovala sa. Áno, odcestovala sa teraz, takže ona vlastne príde do školy až na budúci týždeň. A my máme školu už len zajtra. Slej. No, štvrtok a piatok máme už voľno. Štvrtok a piatok máme voľno, lebo štvrtok je sviatok. Má deň práce. Deň práce, takže nejdeme do školy tým pádom. A piatok máme riaditeľské voľno. A ešte... Prečo tu tak prezdávaš na tú kameru? Čo? Nič. No, a vlastne o štvrtok tam dojdú bratranci. Počkajte, my vám niečo ukážem. Ako sa dobre vyfotiť. Tu máte takýto štvorčekovaný stôl, hej? Tak vy tam takto dáte. A vy tam takto dáte nohy. Čakajte. A tu budeš na tomto. A stlač tú kameru, prosím. Jakú kameru, čo? Hento. No a proste takto sa viete vyfotiť. Ja som si teraz robila fotku. Tu budete mať niekde fotku, tuto asi. No a čakáme na obsluhu stále. Ináč viete, že zvoní o 15 hodín. Prvá hodina bude o 15 hodín. Toto mám pripravené. Tak toto ukážem. Vy toto? Neviem. Asi neviem. Ale čakáme. Ten prs si odseknem. Tým, že sme vonku. No. Ale to bude moje prvé normálne video na YouTube. Alebo druhé, alebo neviem. No a... proste... Toto Anastázia, tá Nastia, pamätáš? Čo? Nastiu. Áno. Tak zajtra má Beniny. A ty sa s ňou ešte kamarátiš? Áno. A už sa tu uvidíme. Sme tu takých... ale nie, sme tu takých 5 minút. 5 minút. To na čakáme. Naučiť sa nejakú pieseň. Teraz to nám čítaš nejaké domáce úlohy. My máme zajtra ináč písomku z matematiky. Zajtra je 30. Áno, 30. Nie, áno. Nie, počkaj, áno. Nie. Áno. Zajtra je už 31. Nie, áno, 30. Pardon. 30. apríla 2025. Wow. No a... No a proste ty. A steším. A dneska je o 21 stupňov a pocitovo na 24. A 22. štvrtok
22, 24 a štvrtok má byť 27 stupňov. Nie je to v sobotu. Štvrtok. Hej. A poviem vám, koľko pocitovo za chvíľu. Papa, zatiaľ. 4. V sobotu má byť 27. Mystery box 3 € stojí. Ukáž, ona niečo pozrie na tému. Taký mystery box. Čiže tu máš za video nejaké. Však to, čo tam je. No toto. Víš, počkej, tam vidno tú našu triedu, to je za cenzurom. Papa, zatiaľ. Fúha, a kúpili sme si to moči jahodové. Moči? Už to bola obsluha a kúpili sme si jahodové mojito. Tak, moči. No a stálo to presne eur a a proste tak. Nie. No práve sme dopili. Ešte nejaké fotky? Žijo. No dobre. No a to sme si kúpili. Brzite na to pozde. Čo? Áno, ideme ochutnávka tam. Taste, slay. No poď sem. Sme tu. Sadni si tu na zem. Ja to tu píše ako Briti. No to jedno proste. OMG. Ja si berem rúžovú. OK. Si berem 3, 4. Ja. Je si dobré. Mňam. Mňam. Tak to vyzerá rúžová. Tactile visor rule over. Zelená. Zealand. A žltá, A obyčajná. lady you buy it. Mňam. To dobré. Ja som to jedla ako dieťa. Aj to jem ako dieťa, alebo som dieťa. Myslel si, počkej. Toto možno budeme púšťať v škole, tak musíme pozrieť našu spolužiakov. Čaute! Ja neviem, či nás tam vôbec počú v tom videu. Nie sme hlúpi. Ideme a smr. Bro. ASMR. Čakajte. No budete meniť. No my to sme úplne sami. Sme dôležitý, počkajte. A to je očko. To je čo? Neviem. Som si vytiahla random 3 a to presne tie rúžová, zelená a žltá. No. My sme ale požraví. Toto video bude mať maximálne 2 zjadnutia. A 500 miliónov. Čau Jarmila. Čau Jerguša. Čau Joško, čau Ješka, čau Ješko. Čau Jasnina. Ja som povedala Joška alebo Ješka? Joška. To je jedno. My sa zatiaľ s vami lúčime. On sa vám ozveme, keď bude na ceste domov. Zatiaľ, papa! Už sme doma. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a tak to je tak všetko. Tak čau!